Miška sme šili šaty a ide v sobotu na jednu zábavu. Proste chcela by to mať a my sme to chceli urýchliť a mysleli sme, že to sami spravíme. Ježička, ty si to zatiaľ obleč, aby ste tam videla, ako to je. Už to pristrihla, už to chystala a teraz potrebujeme hlavného záchrancu. A toto na závale? No prečo? To je pekné. Áno, to je pekné. Toto na závale. Miška, z toho nebudeš pekná. Ale čo, ako to môžete hovoriť? No. Viete, ja som tomu kúpila ešte, kde to je? Iníra. Ale nebolo nič, ak som chcela kúpiť, čo, tak nebolo tam dohromady nič. Veď to je pekné, prečo to je tak? Ja môžem pomáhať. No a teraz toto je ako čo s tým? Tak to... Aha, No tak ako to chcete teda? No ja neviem, to už vám vyporáte už. Meter 20, a koľko mi to vzala? No to je toľko, 1,20 m, ale je to tuplovaná šívka. Aha, aha. To celý šaty vyjde. Z tohoto? Áno. No ja neviem, však ona... No, bude mať ešte jeden šaty. Nie je to omyl potom. No,